Dobrý deň. Dovolte, aby som vás pozval na pre mňa veľmi špeciálny koncert, pretože bude venovaný Bohdanovi Varchalovi, no a ja som mal tú čest s ním nahrať moje prvé CDčko. Tento koncert sa bude konať v nedeľu o 16. hodine v Slovenskej filharmónii a zahrám vám na ňom ja spolu so Slovenským komorným orchestrom piacou 4 ročné obdobia a takisto Kupkovičov suvenír. Okrem toho na programe budú aj diela Bartoka a Britna. Už sa na vás veľmi tešíme.